priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni sa 13. februára uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie medzinárodných majstrovstiev motocyklov Vintage 2014. Zišli sa tu tí, ktorých sme na minuloročnom 7. ročníku Holíckeho zámockého okruhu mohli vidieť ako jazdcov historických motocyklov, ale tiež usporiadateľov a členov organizačného výboru. Slávnostné podujatie otvorili príhovory primátora Zdenka Čambala a spoluorganizátora pretekov Petra Baláža. Najvyšší predstaviteľ hostiteľského mesta spolu s hlavným usporiadateľom vlaňajšieho ročníka pretekov si z rúk prezidenta žiry Luigiho Favarata prevzali ocenenia za prípravu a organizáciu minuloročného súťažného podujatia v Holíči. Tieto vyhodnocovacie akcie bývali v Novom meste nad Váhom, v Hlohovci, v mestách, ktoré pred nami usporiadávali podobné preteky na tých mestských okruhoch, tie preteky vytrvalosti a preteky na rovnomernosť času. Myslím si, že Holíč si už zaslúžil takéto vyhodnotenie predchádzajúcej sezóny. Sú tu tí šampióni oldtimerov za rok 2014. Boli to otvorené medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Vidíte, že tu sú motoristi, respektive pretekári, jak z Čiech, z Rakúska, z Nemecka, z Talianska. Takže podujatie má svoju úroveň, má svoju hodnotu a sú to ozaj, ako hovoríte, pán redaktor, pretekári, ktorí sem chodia už 7 rokov, ktorí unisono vyhodnotili, že preteky v Holíči spolu s tým zázemím Holíckeho zámku sú jedni z najvydarenejších v celej Európe, čo sa týka tohto seriálu oldtimerov. Takže vidíte, aj teraz vo februári v celej tej paráde prišli na vyhodnotenie sezóny 2014. Z toho mám radosť. Z úrovne Slovenskej motocyklovej federácie venujeme pozornosť všetkým motocyklovým disciplínám a aj historické motocykle, vintage, preteky zapadajú do toho rámca teda našich aktivít, našich činností. Každoročne prispievajú do toho počtu tých podujatí, my ich organizujeme pravidelne okolo stovky. Aj keď tu sa nezávodí priamo na čas a na rýchlosť, ale zase svojím obsahom a svojou tradíciou dokresľujú celkový rámec toho motocyklového športu na Slovensku, čiže patria do nej aj historické motocykle. A to, že organizujeme aj európske poháry, že organizujeme tieto podujatia na európskej úrovni, je len dôkazom toho, že to má hlbokú tradíciu a hlavne dobrú úroveň. Tú dobrú úroveň dosahujeme vďaka obetavej práci Petra Baláža, to treba povedať jednoznačne, ale aj podpory jednotlivých miest, kde sa konajú tieto okruhy. No a to, že sme voliči, je len typické a dokresľuje to tú situáciu, že sem chodíme veľmi radi, chodia sem pretekári radi z Nemecka, z Rakúska, Talianska, z Českej republiky a to, že sa tu dosahujú dobré výsledky, je tu dobrá atmosféra, to len dokresľuje to, že sem tie preteky patria. Po príhovoroch program pokračoval vyhlásením a odozdávaním ocenení najlepším pretekárom vlaňajšej súťaže majstrovstie Slovenska, ako aj funkcionárom, vďaka ktorým súťaže motocyklových oldtimerov na Slovensku stále existujú. Ocenenia si prevzali traja najúspešnejší jazdci v 8 kategóriách. Ako jediný záhorák získal pohárové ocenenie Štefan Vacula Zunína, ktorý v kategórii A2 obsadil pekné druhé miesto. K oceneným patril aj úspešný nemecký pretekár Frank Seidl. Získal pohár za víťazstvo v rámci majstrovstiev Európy, za celkovú tretiu priečku v kategórii A1 majstrovstie Slovenska a tretí dostal pri príležitosti okrúhleho životného jubilea. Ďalšie ocenenia si z rúk prezidenta Slovenskej motocyklovej federácie prevzal Luigi Favarato a za podporu motošportu a spoluprácu pri organizovaní minuloročných majstrovstiev Európy Vintage Oldtimer v Holíči primátor Zdenko Čambal. Tak samozrejme, že by som chcel poďakovať mestskej holičskej samospráve pod vedením primátora mesta Holíč Zdenka Čambalu. Chcel by som poďakovať všetkým príslušníkom mestskej polície a polície štátnej. Chcel by som poďakovať zdravotnej službe, pretože bez nich a bez týchto všetkých ostatných by sme to nemohli, toto podujatie by sa nemohlo uskutočniť. Tým klubom, ktorý sme vyhodnotovali, pretože tí nám pomáhajú každoročne. Chcel by som poďakovať fanúšikom a
holičskej televízie, pretože informuje tých fanúšikov. Za doterajších 7 ročníkov si holícky zámocký okruh získal záujem a obľubu jazdcov i verejnosti. Z podujatia sa stala nová tradícia, ktorá si našla trvalé miesto v kalendári športových podujatí. Ten záujem, čo sa týka verejnosti, čo sa týka pretekárov, že ten holič a ten zámok, to je nejaká história, má niečo do seba. Zvlášť teda primátor Zdenko Čambal tomu veľmi fandí. To vlastne mňa teší, že ten záujem tu je a počítam, že tento rok 8. ročník, že bude ešte lepšie obsadený, ako bol minulý rok. No a samozrejme, že tí pivné slávnosti po tých pretekoch, že to do toho krásne zapadá, alebo teda my s týma pretekmi zapadáme do tých pivných slávností holičí. V súvislosti s avizovanou rekonštrukciou tzv. Tabačiarne na Kongresové centrum i plánovanou opravou poškodeného múru jedného z bastiónov budú tohtoročné preteky historických motocyklov Holíči sprevádzať isté obmedzenia. Aj keď bude ten priestor okolo tabačiarne vlastne opáskovaný a neprístupný, samozrejme máme aj druhú aktivitu a to je rekonštrukcia toho spadnutého obraného múru pri tom bastióne o východnom, takže toto všetko nám bude chýbať, ale myslím si, že toho placu je to v úvozovkách veľmi veľa a ja predpokladám, že sa tam naskládajú a pri tej logistike, ktorá tu vždy panuje na jednotku alebo ktorá sa tu robí na jednotku, takže to zvládneme aj tento rok, ale musel som to povedať, aby neboli prekvapení a zarazení, takže aj toto sú skutočnosti, ktoré ovplyvnia nielen tú motoristickú sezónu, ale hlavne celé to kultúrne leto alebo to vyžitie kultúrne v meste Holíč v roku 2015. K bezproblémovému priebehu a zabezpečeniu minuloročných motocyklových pretekov v Holíči prispeli desiatky dobrovoľníkov, členov rôznych inštitúcií, klubov a združení. Ako uznanie od organizátorov si prevzali pamätné plakety za spoluprácu predstavitelia klubu historických vozidiel, motocyklového klubu Fire Rider a základnej organizácie Modelári Holíč.